Hello, replay číslo 2. Samozrejme, tak som sa nejako rozhodol, že dávam vám tu moc pekné replay s moc peknými ľuďami a ako veľmi málo je to takých tých vecí, ktoré ľudia nemajú radi. Akože 11-kové lietadlovky, 10-kové lietadlovky, prípadne ponorky. No a samozrejme sa mi dostali do ruky rovno toto replay s ponorčičkou. Tak si hovorím, že no, tak dáme si jednu peknú ponorečku, aby sme ľuďom pripomenuli, aké je to strašne super, že sú ponorky v hre. Jako? Hral to ju Achilles, takže ideme na to, jako. Teraz rozmýšľam, do od nás vybuchal tie ponorky. Ten to robil naposledy replay s ponorkou. Niekto to bol od nás. Ako za teraz fakt neviem, či to bol Sober? Kto tam bol vtedy? Kto hral tú ponorku? Nespomeniem si. Hravek to veľa ľudí, tak sa nespomenúť, že kto z nimi dal replay, ale to je moja vina. Pardon. A viem, že na robo zrovna na tejto mape strašné peklo s tým. Inak matchmaking sme dostali taký, akože my hráme v divízii s Demoinom. Proti nám nemecký ponorka, 3x DDčka, Baltimore, Edinburgh, Venecia, Salem, Ham. Tirpické sa štandard, no hezky, no. Základom pri ponorkách je, že dvojka sú navádzané torpeda s nižším damageom, trojka sú s dlhým dosahom a trojka sú torpeda, ktoré sú není navádzané, majú vyšší damage a sú štandardné, ako keď to dáva DDčko. Ale tým pádom ten dosah torpeda je nižší, ale teda damage je väčší oveľa ako na tej dvojke. Takže keď to bude prepínať, aby ste vedeli, čo teda prepína reálne. Samozrejme, Nemci hydrofóny a baterky, že nemusia míňať teda energy na ponor. Kersarž nám normálne ostala stať, kámo, takto nám... To si robíš prdo? Jako ty si došiel s ponorkou stredom mapy, nikoho tu nevidíš a enemácká bitevka, akože ti tu len tak lieda bolo stojí pohodina vedľa ostrova. No zjavne áno. Takže nelenže kepujeme, lebo samozrejme ponorka dokáže kepovať, ale musí byť vynorená na hladine, ale ešte si obnovujeme HPčka, lebo Gunther Lutens na palube predpokladám, keďže nemecká ponorka. Krásne. Pingnuté, torpeda sa začínajú navádzať. Double ping, to znamená, že torpeda sa navádzajú 64 sekúnd. Hezký. A ten Kersarž, kámo, pozri sa, ak stojí. Normálne stojí na mieste s vypnutým motorom, on určite niekde lieta, ale absolútne nevníma realitu. Tak ďalšie torpeda vieme pustiť, krásne. A ne, on je reálne v lodi. Tak to čo si našiel, kámo. Vidíš, ako ten damage není ako reálne veľký. Tým jedným torpedom, 5900. Vidíš presne, že... No samozrejme, keď tých torped dostaneš, akože... 10, tak... To už je krát 10 proste. Samozrejme, keď máš double ping, tak to vieš prepingovať na inú pozíciu, kedykoľvek. No. Torpeda ďalšie, výborne. Hezky, tak už máme na jednom Kersaržovi 50 zo štartu. A to nie preto, že ponorka je OP, ale preto, že Kersarž proste, kámo, toto bolo... No mama... Ježišmaria, čo ten človek zahral? Kriste, Pane Bože. Normálne flooding, 81 000 zo štartu. Kristove rany. 82. Ako, ešte sme medzi tým aj kebu robili, hej? Zadarmo. Kersaža 3000 HPček a healuje sa, no odpadnem. A nikto nikde. Žiadne DDčko v strede mapy. Nikto proste nadostrel, nadohľad, nijak. Príďo nám to vyžral. Príďo ty hovado. No úvod neskutočný, no... Jako áno, keby sme to brali tak, že v podstate... keby sme mali DDčko reálne, DDčko, normálny torpedoborec, a v podstate by sme tu Kersarž normálne torpili štandardne, to znamená, že by sme tam pustili DDčkarské torpeda, a tak by ostala stáť ako stála, tak
S najväčšou pravdepodobnosťou by sme tými torpedami zabili kompletne celú. Takže ponorka má tie torpeda akože sa lepšie. Nakoľko sme ich ale trafili 10 a ešte k tomu typek opravil prvý flooding rovno dostal aj druhý, tak... Jako damage jak prasa. Baltimore mal opravu, takže nemá ako sa odpingovať. Torpeda ale vidí a točí, sme na radare. Nem dobrý radar. Ideme pod vodu. Už. Asi áno. No čo, Balčak, toto vytočíš? Dodge this. Tak nevytočíš. Samozrejme, výhoda... Výhoda torpenia s ponorkou oproti DDčku je v tom, že tie torpeda, aj keď majú menší damage, tak vedia sa aspoň mierne točiť za tým cieľom. Čož v prípade cieľov... de facto enemákov to nutí manevrovať. A hlavne pokiaľ máš, povedzme, že menej HPčiek, tak ty musíš automaticky dodžovať tie torpeda, alebo vieš, že ťa zabijú. No ale ako náhle dodžieš torpeda, ktoré na tebe idú zacielené, tak v podstate... Väčšinou otočíš svoju lodičku úplne nepríjemným spôsobom, uhlom, takzvaným broadside-om k niekomu zase z enemáckeho týmu, takže si nevybereš. Môžeš si, alebo v podstate máš na výber, či broadside alebo torpedo. Väčšina ľudí volí broadside, ako tento Baltimore. A tak ako není sa čomu diviť, my sa tu snažíme trafiť double ping, aby tam ostal dlhšie samozrejme. No, jedno trafené na čumak bez flooddingu, druhé bez flooddingu, tretie bez flooddingu. Divné, ako Thunder nefladuje. Máme double ping, takže torpeda sa budú točiť o niekoľko stupňov level. O, výborne, už máme aj flooding. Zupa. No. Ale, typek opravený. Tak teraz sme tie torpeda poslali tak, že v podstate ho chceme pingnúť. Neviem, či tie zadné už tie tri ho ubydú, komplet. Tie ho proste obešli, tie už sú mimo. Tie už sa do mňa proste nedotočia ani omylom. Thunderbird posiela proti, ponorkové protihlbinné. My už sme na spote. Torpedko na čumák sice padlo, ale bez flooddingu. Ej, tej škody. Jako, jak to vyzerá jednoducho, že to hranie s tou ponorkou? Proste ideš si stred do mapy, au, to bude boleť. Prásk. Vyradené palivá, motore, všetko. A to bude boleť. To bude číslo 2. Rovno po oprave. Vidíš, a to je to, čo hovorím, toto to bolo jasne vidno, ako náhle v podstate tá ponorka je... Teraz máme tie nezamerané torpeda, to znamená, teraz ideme torpiť ala DDčko. Vidíš, ako obrovskú proste stopu to necháva na hladine. Chceme ho storpiť na čumák. Ono to už nepomáha veľmi, keď tam dáš aj ping, to už je úplne jedno. V týchto torpedách, tieto dávajú proste bomby. A vidíš, teraz sa pozrieme na to, koľko tá ponorka má HPček, to je to, čo ja hovorím. Ono, keby väčšina ľudí rozmýšľala popri tom hraní, reálne, tak tie ponorky, jeden Thunder je predstav, čo spravil tie ponorky, bum. Má flooding, má požiar, za sebou zanecháva stopu ďalšie 30 alebo 40 sekúnd. Hej, na dňovej Thunder nemá teraz reálne čo urobiť, lebo tak Nemci nemajú zadný torpedomet ako Američania. A pozri sa, LTT 2800 HP, kapeš? Jeden Thunderer. Jako 4 nálety a ponorka je vlastne skoro mŕtva a tu ide ďalší ten nálet. Takže... Tu jediné, čo de facto stačí robiť je, že keby k tomu Thundereru teraz prišla iná loď, ktorá by mala v dosahu v podstate nálet, tak ponorka neprežije, len... Toto je ten problém, že ja teda neviem, mne sa to nestáva, ja keď som v ponorke, fakt po mne ide väčšina mapy. Keď vidím ale enemákov, tak v podstate enemáci, keď vy mi dávate tieto replay, tak fakt väčšina tých enemákov na tej ponorky doslova že prdí. Nechápem, ako je to možné, neviem prečo ich nebombardujú tými náložami, tie nálože sú fakt na ne silné. Ako náhle by tam leteli nálože z dvoch lodí, ponorka je dávno mŕtva. Jako Thunder mal čas mu dať 4 nálety, to je proste extrémne veľa, hej. A, sme odhalení na proxy. Oj, mama. No ideme dole pod hladinu.
Baterka hydrom. Zase strácame. Kým sa ponoríme, kámo, LTT, toto bolo LTT, tento ponor. Doslova do písmena LTT. Ja si myslím, že ten Haisenyang, či Xianyang za nami, ako má hodne veľký problém. A už nás je, toto je konečne, konečne vidím dedečko, čo niekoho naháňa v ponorke, hurá. Oj, no. To bude blízko, kámo, to bude blízko. Ty kokos, to je hodne veľa náloží, to je hodne veľa náloží. Tak, toto bolo s veľkým šťastím. To ti hovorím, toto bolo šťastie jak svinia. Je pravda, že on si s tou ponorkou v podstate urobil za 10 minút 148 tisíc. To znamená, že ako damageovo sme na tom úplne fantasticky. Je to tier 10, akože sorry, 148 tisíc, akokoľvek desiatkov je dobrý, dobré skore, fakt dobré skore. Takže tu my nemáme problém s damageom. My máme len trošku problém s tým, že tá ponorka, pokiaľ v podstate má... ja vám to ukážem takto, teraz vidíte tú minimapu, maximálne dobre. Celý vlastne Achillesov tým je na tom C-čku, kompletne, majú... vyhrávajú o 3 lode, pokiaľ to dobre rátam, hej. A najviac kilo to má tripiť, 8 medzi desiatkami. Ale vidíš, pozične na mape sú vlastne špatne, hej. To znamená, oni teraz by ich mali dávno vytlačiť jedným ako von a brať druhý cap, pretože majú len jeden. A nič, hej. My tu máme Salema, my sa teda snažíme, lol, pingli sme dedečko naslepo do smoku, fúha. Tak to áno, toto je jedna z tých feature, ktorá není úplne najkrajšia. Xianyang nám vytorpil Goliáša. Ide nám Neustrašimi, snažíme sa druhýkrát pingnúť. Ideme do tej 8 metrovej hĺbky. To je taká tá fajna, kde máš proste spod 2 km a bodka. Na hladine samozrejme 5 niečo, alebo 6, alebo jak to tam je. Výborne. Tam nadávajú Schlieffenovi, že celú hru kempy. Na dedečka samozrejme zamerané torpeda, to je najlepšie, čo môžeš robiť. Je pravda, že samozrejme ponorky sú veľmi silné ešte na jeden moment, keď teda mám hovoriť o tom, že čo je teda úplne že nechutné na tých ponorkách. Pretože tie torpeda fakt nie sú extrémne silné, ono je to maximálne otravné, to je niečo ako lietadlovka. Keď tiež lietadlovka nevie niekoho zabiť na šupu, ani tá ponorka, keď nedá tie silnejšie torpeda možno a nedojde niekomu do ksichtu. Ale čo je maximálne nepríjemné, je vec, že vás môže napríklad ponorka predtým, než sa zasmoučíte, vás dokáže zamerať a vie vám poslať tie torpeda do smouku, hej. To znamená, to presne teraz, čo ste videli. Proste ono zameral, dedečko je v smouku. Nemá sa ako odpingovať a idú po ňom navádzané torpeda, hej? Toto je ten moment, kedy v podstate ako... Nemá veľmi čo to dedlo spraviť, alebo krížnik. Toto je na tomto silné, to je na tom akože to dobré. Samozrejme, druhá vec je, že ako často sa to podarí. Medzi tým nám ten tým, ktorý je na cečku, práve zomreli 3 lode, takže na lode sme to vyrovnali práve, výborné. 10, tier 10 šlífe nám tam neviem čo robí. Tam je dole Venecia, Tripit, Salema, Fletcher. Fletcher je niekde za nami. My naháňame s ponorkou zrovna Salema. Jako každý normálny dedečkár uteká od radarového križníku, obzvlášť od amerického. My s ponorkou sme si povedali, že Salema nemusíme riešiť, vybavené hotové. Salem 8-2. My potrebujeme nabrať tzv. Energy, kyslík, baterku, vidíš to? 29 sekúnd nám ostávalo, takže už len 25. Teraz sa chceme asi od... neviem či... nebo nej na radare, to by svietilo. Nepreblikov môže svietiť, takže neviem čo sme teda spravili. Ale... snažíme sa zjavne otočiť na Salema. Dobre. Teammate zabil Venecku, takže zasa vyhrávame o loď. Snažíme nejako... šupnúť Salema a snažíme sa od neho odísť preč, alebo čo robíme, lebo teraz už máme baterku na nule, tým pádom pôjdeme na hladinu. Proste menej ako 30 už bez baterky ani neklesneš, no už to stúpa. Ča to automaticky zväčšuje. To ja zväčšujem, zvíja hore. Tu už neurobíš nič, Salem 6-3, no. Torpedomety sú predne, my sa musíme dotočiť. Samozrejme. Nechceš pingovať toho Salema, keď nechceš, aby vedel presne, kde si. S tými HPčkami to chceš robiť fakt na tajňáka.
Úplne ideálne poslať tam ten, ne, tie torpeda, ktoré nie sú naladzené, tie boli fakt že ideálne. Á, Schlieffe niekoho zabil, wow. 4 versus 2, výborne. Pekný double ping, no. Stále to neopravuje. Álálálálál. Salem ide do nás. Stíhame to ponoriť? No stihli sme. LTT, ale stihli sme. Salem s double pingom. Torpeda išli jeho smerom, pekne. Hezký, pane. No. Tak toto bolo dobré, takže sú 4 na 1. Fletcher, bez klanu Yukaza, hezky. A Fletcher im kepuje akože C-čko, hej? Tri minúty do konca. A za Fletcherom ide Demoin, Akizuki a Schlieffen do C-čkového kepu. OK. OK. Fletcherika máme spotnutého. Akizuki, find Fletcher, kurvo. Pardon! Hey, Madat. Madat, poďte, kde je Madat? Madat, rezný Goliáš. Dávno mŕtvý. Kokos, asi nemá inú loď, aby sa vrátil do prístavu. Fletcher ešte urobil kepiček a utekol preč. Kámo, tak toto je pozice. Dívej sa. Akizuki za Demoinom. Schlieffen. Ponorka hľada teraz Fletchera, kámo. Je ako ostať sám Fletcher vezú 4 lode a proti tebe je dedečko, ponorka, Demoin a Schlieffen. Takže Schlieffen dá hydro, zabije ťa sekundárkami, Demoin ťa vyradaruje, rozbije ťa na radar a ešte k tomu máš za sebou a dedečkársky gumboat a do toho ponorku, ktorú vlastne nemá šancu prespotovať, pokiaľ bude v tých 8 metroch a môže ťa svietiť krásne. A ty si Fletcher bez klantagu. A tvoje torpeda v podstate keď pôjdu, tak to pôjde úplne len na halus, pretože ale máš dva kepy, pretože tvoj tým mal dva kepy celú hru a NMáci majú jedinú šancu, respektíve domáci tým. Zachelosom a Iredlo majú jedinú šancu, že ťa zabijú, pretože inak to prehrajú, kámo, a ty dostaneš normálne 8 malého bojovníka. No tak to je v prdeli. No to mi, to normálne mi chceš povedať, že ako ty si mi poslal replay, kde narobil si takéto pekné, pekné veci s ponorkou a vy ste to ako prehrali na Fletchera bez klantagu a v tejto zostave? Myslím, že by som chcel asi replo od toho Fletchera na budúce. Ty vole. A nikto nekliká, kde má RPF-ko? Ako nikto nevie, kde je Fletcher? My máme toľko HP-čiek, že keď ho spotneme na sekundu, kámo, tak Fletcher nás rovno trafí a hotovo. To je ako... No. No kámo, kurva, ten Fletcher ísť. 990 bodov. RPF-ko není 3 body dokonca. LOL. Kámo, tak... Tak to tam nebolo vidno na tom screenshote, že ste mali proti sebe Fletchera, ktorý vlastne má osamelého bojovníka. No tak to je vec. Tak to som práve normálne tomu Fletcherovi bez kontaktu asi kokos, no, rovno bych mu kot poslal, keby ich nejaký mal. Ty vole, tak to čo prežil práve. Neskutočné. Jakým spôsobom ho ne... No, wow, no, normálne wow. Jako, ja viem, že tento replay o ponorke, ale ten Fletcher ma na konci úplne dorazil. Kámo, Fletcher osamelý bojovník, škoda, že to tam, škoda, že nevieš na tom screenshote takto na to prejsť, ak normálne v hre a ti to neukáže. Yukaza, kámo, normálne by ho išiel nakliknúť, jakú mu štatistiku. Pretože, ako reálne podľa toho skóre,
je vidno, že chlapci z CSN akože sa snažili. Toto už je trošku horšie, tie 300 bodové expy. Tu je to úplne vidno a hlavne tí NMáci podľa tých expov za výhru ako tomu veľa nedali, ako, akože tam nie sú 2000 plus skóre a podobne. Takže neuveriteľné, wow, wow. No my sme samozrejme na kresarži 82 tisíc spravili. Thunder 66. Xinjiang dostal jednu torpedu do smoku za dvojku a zabitý. A Salem dostal tými torpedami 29 tisíc. Samozrejme tam to hral role protitorpedová obšivka. V pluse 290 a tu má aj kapitána postaveného. Myslím, že aj s modulmi, hej. Že kto ako to chce. Ešte taká maličkosť. Tu má moduly, tu má kapitána a tak, takto, hej. Gunther Lutens je ako s rohami, takáto mŕtka. Odkedy je ten Gunther takýto sexy? No ty vole, čo ty tam máš za kapitánov? Asi sa mi spláši Koroptev. No dobre, a čo mám na to povedať? Som rád, že ponorky sú v hre, v úvodzovkách veľkých. Jako, ne, že by to bol úplný pain in the ass, ale dokáže to potrápiť, no to sa teším v tom ďalšom peči, kámo, na tú japonskú ponorku, ktorá má reload na torpedách 7 sekúnd, to bude úplne super. Ešte k tomu bude premiová na osmičke. Takže to bude kokos, no to keď niekto stretne v hre, tak no toto bude veľká silanda. Takže asi toto. Takže pripomeňme si dávnu slavu ponoriek, ktoré boli doteraz, že doteraz nám to až tak nevadilo. Tak počkaj, keď dojdu teraz tej novej prémiové, alebo tá hneď prvo začíname, i ne 56, alebo ako sa volá. To ty kokso. Tak po takom kľudnom repli od Lodíka teraz takúto ponorku, ale kámo, ten Fletcher na konci, že osamelý bojovník, neuveriteľné. Neuveriteľné. Wow. Dobre, ľudkovia, no kľudne napíšte do komentára. Čo si myslíte o konci tejto hry, kde Demoin, Akizuki, Ponorka a Schlieffe naháňali Fletchera a nevedeli ho nás a prehrali? Tomu sa kámo povie smola. No jo. Ale inak pekné účko. Ubot. Ubot. Jop. Takže uja chlos, díky moc zasa poslane ďalšieho replayku. Vám ďakujem za pozeranie tohto dneska druhého a ešte pôjdeme na ďalšie. Takže počujeme sa v ďalšom videu.